Čo majú spoločné čakanie u zubára, počatie na prvom rande a zistenie, že stávka s kamarátom nevyšla a ty teraz fakt musíš prebehnúť cez celý internát úplne holý? Mentálnu klaustrofóbiu. Je to pocit uväznenia v danej situácii. Hrôza zo straty kontroly nad životom. Mlieko je rozliaté a náš evolučný všeholiek fight or flight, teda boj alebo útek, sa prešmikuje na mieste. Prehral si a steny na teba padajú. A so slobodou v rozhodovaní o vlastnom osude strácame základ našej ľudskej prirodzenosti. Preto je mentálna klaustrofóbia jeden z najhorších pocitov na svete. Teraz si predstav, že sa k tomu pocitu pridá smrad rozkladu, vlastného potu a šialenec na zadnom sedadle. Sekundy rozhodujú o živote a smrti, tak radšej dlho nezaváhaj.